Práve tam sa má konať medzinárodný turnaj Slovakia Cup, na ktorom sa zúčastnia stovky fanúšikov zo Slovenska, Švajčiarska, Nemecka a Bieloruska. Dejisko svetového šampionátu je v týchto dňoch v sprehu. Na štadióne sa robia obhliadky, odstraňujú sa nedostatky. Už o pár dní ho totiž otestuje 2000 návštevníkov Slovakia Cupu. Mesto požiadalo minulý týždeň o predbežné užívanie stavby. Súvisí to s tým, aby sme mohli vyskúšať celú technológiu, celý štadión. Pre nás by to mala byť jedna veľká skúška. Nejde tam ani tak o počet divákov, ktorí do haly príde, ale naozaj o to, aby sme si odskúšali to, ako funguje chladenie ľadu, ako funguje napríklad dopravná situácia v okolí haly. Práve tá robí Bratislavčanom vrásky na čele. Už dnes sa pri štadióne takmer vôbec nedá parkovať. Aj keď pod halou vzniklo nové parkovisko, nebude vraj pre verejnosť. Slovenský zväz ľadového hokeja preto odporúča, aby návštevníci do Bratislavy rozhodne necestovali autom. By využívali mestskú hromadnú dopravu, pretože to je možno taká novinka. Sme sa dohodli s mestom Bratislava a rovnako sme v rokovaní s mestom Košice, že držitelia vstupeniek na šampionát v ten konkrétny deň a držitelia akreditácií budú mať MHD zadarmo. Gro vlákov presmerujú na železničnú stanicu do Nového Mesta a odtiaľ sa každý musí dostať individuálne. Podľa Bratislavčanov však spoliehať sa na to, že väčšina fanúšikov príde vlakom, rozhodne nestačí. Sa to nepomestíme, ale môže taká vzniknúť situácia, že sa tu pošlapeme. No neviem, bude to asi hodne ucpané. Otáznik visí aj nad financovaním štadióna, keďže sa potvrdilo jeho predraženie. Pôvodne sa počítalo, že bude stáť okolo 75 miliónov eur. Dnes sa hovorí o 85 miliónoch. Katarína Gazdíková, televízia Markíza.